Ďalšou zo zaujímavostí, na ktoré môžeme pri úlohách s trojuholníkmi naraziť, je tzv. Ťažnica alebo ťažisko v trojuholníku. No a častokrát sa stane, že nám naša znalosť ťažníc a ťažiska pomôže zostrojiť niektoré trojuholníky pri konštrukčných úlohách. Tak sa na to poďme pozrieť. Predstavme si, že máme nejaký trojuholník, ktorý vyzerá povedzme takto. A teraz označím si opäť jeho vrcholy A, B a C. A urobím veľmi jednoduchú vec, že si nájdem opäť stredy strán. Stred každej našej strany. To znamená, ak mám túto stranu, mohli by sme si ju označiť ako A, tak je stred, povedzme, že sa bude nachádzať niekde tu. Tu bude stred strany BC. Náš stred strany AC by sa mohol nachádzať niekde tu by sa mohol nachádzať. No a stred našej strany AB by sa mohol nachádzať niekde tu. Tu by sa mohol nachádzať náš stred strany. Mám teraz vytvorené 3 stredy strán. No a čo ja urobím je, že spojím náš stred strany, spojím s vrcholom, ktorý leží oproti tejto strane. To znamená, mám tu tento stred strany a ja ho spojím s vrcholom A, ktorý leží oproti tejto strane. To isté spravím s týmto stredom strany a spojím ho s vrcholom B. No a ešte mám posledný stred strany, ktorý spojím s vrcholom C. A vyšlo mi to nie veľmi presne, takže by som sa mal trošku opraviť. Takže to bude sekunda, musím sa trošku opraviť. Povedzme, že stred strany sa teda bude nachádzať niekde tu. Tu je náš stred strany. No opäť som spojil teda stred strany s vrcholom, ktorý leží oproti. To, čo som vytvoril teraz, sa nazýva ťažnice. Teda mám vytvorené 3 ťažnice v našom trojuholníku. Ťažnice. Častokrát ich môžeme označovať malým T, takže malým T. No a ako vidíte, naše 3 ťažnice sa pretli v strede. No a tento stred, v ktorom sa pretli, nazývame ťažisko. A častokrát ho označujeme veľkým T, to znamená, toto je naše ťažisko trojuholníka. No a vznikla nám veľmi veľká zaujímavosť a to je, že ťažisko nám bude rozdeľovať naše ťažnice v pomere dĺžok. A to v pomere 1:2. Takže budeme mať nejaké naše ťažnice budú rozdelené v pomere 1:2. A hneď to aj vysvetlím. Predstavme si, že sme zistili, že táto ťažnica má dĺžku, povedzme, táto ťažnica môžeme si označiť ako ťažnica X, takže naša ťažnica X má dĺžku 9 cm. No a teraz ju ťažisko rozdeľuje v pomere 1:2. Teda my budeme vedieť, že táto časť tejto našej ťažnice má 3 cm. A táto časť ťažnice má veľkosť 6 cm. No a to je práve tá zaujímavosť. To isté môžeme povedať o všetkých. Ak by napríklad, povedzme, a samozrejme je to príklad, ak by táto ťažnica mala dĺžku, povedzme, y sa rovná 3 cm, tak opäť bude rozdelená v pomere 1:2, kedy naše dva dieliky sa budú nachádzať na časti, ktorá smeruje k vrcholu a jeden dielik sa bude nachádzať na časti, ktorý smeruje ku strane. To znamená, táto časť ťažnice by bola veľká 2 cm a táto by bola veľká 1 cm. No a to je celá mágia, ktorá sa skrýva za ťažnicami a ťažiskom. Ak chceme zostrojiť ťažnice, zistím si najprv stredy strán, no a potom tie stredy strán spojím s vrcholom, ktorý leží oproti tejto strane. No a kde sa mi moje ťažnice pretnú, tak tam mám tzv. Ťažisko v trojuholníku. No a ťažisko mi bude rozdeľovať moje ťažnice v pomere 1:2. To znamená, že ak je ťažnica dlhá 3 cm, tak smerom od ťažiska k vrcholu sa budú nachádzať 2 cm a smerom ku strane sa bude nachádzať 1 cm. Respektíve, ako tu vidíme, môže tu byť aj väčšie čísla. Ak je ťažnica dlhá 9 cm, tak smerom ku vrcholu sa budú nachádzať 6 cm a smerom ku strane 3 cm.